Tentoraz veru nezačneme pozitívne. Na problém, s ktorým sa naše mesto potýka už niekoľko rokov, doplatila naposledy základná škola na Odborárskej ulici. Nedostatok žiakov spôsobil prepúšťanie pedagógov. K tomuto nepopulárnemu kroku sa vyjadril riaditeľ školy. Dve učiteľky sa ponovom budú musieť rozlúčiť so svojimi žiakmi. Zamestnankyne školy sa ničím neprevinili, ale i tak si budú musieť hľadať novú prácu. Dôvodom je nadbytočnosť pedagógov, ktorá je zapríčinená nedostatkom detí. Žiakov do školských lavíc zasadá totiž z roka na rok menej. Tento problém museli riešiť na základnej škole Odborárskej, ktorej sa v budúcom roku výrazne zníži počet školákov. Zapísali sme 38 žiakov, čo bude približne na dve triedy prvého ročníka, a nakoľko nám odchádzajú 3/4 triedy, preto sa nám znižuje stav o jednu triedu na prvom stupni. Na to doplatila učiteľka s dlhoročnou praxou, ktorá má však možnosť nastúpiť i hneď po skončení výpovednej lehoty do základnej umeleckej školy. V nej pritom už niekoľko rokov pracuje na polovičný úväzok. Som chcel teda ísť ústretí ostatným kolegom, ktorí by nemali prácu. Nadbytočnosť pritom nie je v Novom meste žiadnym novodobým problémom a rieši sa už niekoľko rokov. My sme za posledných 10 rokov zaznamenali o 740 žiakov v základných školách menej, ako bolo teda pred tými 10 rokmi. O 20 tried menej a o vyše 30 učiteľov menej, takže nie je to nejaký novodobý jav. Za výpovedou druhej učiteľky je zasa úprava vyhlášky ministerstva školstva. Sa nám zvyšujú staví deti na delenie na skupiny v anglickom jazyku, na etickej výchove, na telesnej výchove, a zlého rozmiestnenia učiteľov, že majú 8 učiteľov rovnako aprobáciu, preto žiaľ musí byť aj táto kolegyňa prepustená z nadbytočnosti. Výpovede boli dané v súlade so zákonníkom práce, s trojmesačnou výpovednou dobou a riadnym odstupným podľa dĺžky praxe. Pavol Kolečanský, Televízia Pohoda.